Na programe RTV Stará Pazova sú na rade krátke správy. Vitajte. Dnes obec Stará Pazova navštívila pomocnička ministra starostlivosti o rodinu a demografiu Alexandra Čamagičová a stretla sa s predstaviteľmi obce so zástupkyňou predsedu obce Marinou Savičovou a riaditeľkou Centra sociálnej práce Radou Žugičovou. Cieľom bolo bližšie sa oboznámiť so situáciou v lokálnej samospráve, ktorá sa týka rodinej starostlivosti a demografie, a odzneli informácie o problémoch v tejto oblasti, ako aj príklad z tzv. Dobrej praxe. Čamagičová pochválila obec Stará Pazova, že ako jediná v Srbsku má svoju radu pre populačnú politiku. Poslanci lokálneho parlamentu v Starej Pazove na dnešnom 17. zasadnutí zhromaždenia obce väčšinou hlasov schválili programy práce a finančné plány viacerých verejných inštitúcií a 10 miestnych spoločenstiev staropazovskej obce. Odsúhlasili aj rozhodnutie o angažovaní externého auditora na kontrolu účtovnej uzávierky rozpočtu obce Stará Pazova za minulý rok. Opravený bude aj nesprávne vpísaný názov ulice do plánov katastra. Ide o ulicu Janka Sýkoru, ktorá sa podľa správnosti premenuje na Jána Sýkoru, a nové názvy dostanú aj dve ulice v Belegiši. Poslanci vymenovali z radou miestnej samosprávy členov školskej rady technickej školy a predložili mandát riaditeľke knižnice Dositeja Obradoviča a zástupcovi prvého verejného obhajcu. Na záver odzneli aj poslanecké otázky. Na zasadnutí bolo prítomných 44 poslancov a tiež predseda obce Stará Pazova George Radinovič so spolupracovníkmi. Pokrajinská tajomnička pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami Dragana Miloševičová dnes udelila zmluvy o financovaní tlačených médií v jazykoch národnostných menšín. Zmluvy prebralo 9 riaditeľov ustanovizní, ktorí vydávajú tlač napríklad v maďarčine, ruštine, chorváčtine, macedónčine a tiež aj v slovenčine. Ako povedala Miloševičová, na financovanie menšinových médií tohto roku vyčlenili oveľa viac prostriedkov, než to bolo v minulom období. Doteraz to bolo ročne 264 miliónov dinárov a v tomto roku to bude 390 miliónov. Médiám sa zároveň poďakovala za vynikajúce partnerstvo a informovanie o aktivitách pokrajinskej vlády. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskom kraji pri kontrole dopravy v Indii chytili 30-ročného šoféra auta značky Renault, ktorý mal 2,53 promile alkoholu v tele, a v Starej Pazove 65-ročného bicyklistu s 2,34 promile. Zadržaní boli na 12 hodín a predvedení budú pred priestupkový súd. V Starých Bánovciach zastavili 23-ročného šoféra auta značky Peugeot, ktorý nemal vodičský preukaz, za čo mu na priestupkovom súde bola udelená pokuta 110 000 dinárov. Polícia apeluje na všetkých šoférov, aby dodržiavali predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Včera podvečer sa v priestoroch knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove konal poeticko-hudobný program. Publiku bola predstavená nová básnická zbierka Diery v duši autora Vlada Kaniča. Ide o srbského autora a vďaka prekladateľovi Martinovi Prebudilovi si Kaničove básne môžu prečítať čitatelia už aj po slovensky. Na prezentácii odznelo aj niekoľko básní v oboch jazykoch. Knihu vydali Spolok Srbov na Slovensku a Srbské kultúrno-informačné centrum. Kanič okrem tejto zbierky vydal ešte 4 knihy. Zaujímavosťou je, že tento rodák zo Zemunu žil 40 rokov v Norsku, je aj známym spevákom a skladateľom a medzi najznámejšie hity patria Je jeden domček v Srieme a Dnes nie je moja nedeľa. Jedna smutná správa. Včera vo veku 56 rokov zomrel učiteľ, kultúrny predstaviteľ, predseda výboru pre školstvo Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, predseda miestneho výboru Matice slovenskej v Padine a predseda rady miestneho spoločenstva v Padine Ján Kolárik. Narodil sa 20. augusta v roku 1965 v Padine. Študoval v Báčskom Petrovci a Novom Sade. Pôsobil aj vo folklóre ako tanečník a choreograf. Je autorom publikácie Padinské svadobné zvyky a obyčaje. Bol veľmi aktívny v oblasti kultúry a aj v evanjelickom zbore. Jeho kolegovia budú na neho spomínať ako na dobrosrdečného, prajného, priateľského človeka s otvoreným srdcom pre všetkých ľudí. Pochovaný bude v Padine. Česť jeho pamiatke.
Posledný zápas, ktorý odohrali volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy a v ktorom zvíťazili, ich vrátil na prvé miesto v tabuľke. Išlo o zápas včera večer na domácom parkete a súperkami im boli volejbalistky Spartaka zo Subotice. Výsledok 3-0 v prospech Staropazovčaniek. Iniciatívu prebrali už od začiatku zápasu. Hráčky jednoty majú teraz 2 dni pauzu a ďalší zápas ich čaká v sobotu o 19. hodine. Zahrajú si proti Kleku zo Zreňaninu. V 18. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska Sloboda z Užíc ako hosť zvíťazila nad Dunajom zo Starých Bánoviec výsledkom 108-99. V hale Park išlo včera o výnimočný zápas a rýchlu efektívnu hru. Dva mladé týmy preukázali prekvapivé tempo a súperi vyhrali len o 9 košov. Basketbalistov Dunaja ďalší zápas čaká v nedeľu o 18. hodine. Zahrajú si proti súperom z Nového Pazara. V piatok jasno, slnečno, len podvečer mierna oblačnosť. Teploty sa budú pohybovať od 3 do 14 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte dve mená. Dnes meniny oslavuje Gorazd, zajtra Libuša. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia. Majte sa pekne.